Spider-Man Edge of Time. Je to veľmi rýchle pokračovanie, pretože sa pozeráme na príbeh kontinuuje medzi Peterom Parkom a Miguelom O'Harom. Spider-Man 2099. Spider-Man Age of Time sa v podstate odhrával iba v jednej budove. Prichádza na scénu éra Amazing Spider-Man od roku 2012 až po 2014. Cesta na dno. Dvojka The Amazing Spider-Man 2 z roku 2014 bola katastrofa. Hra bola plná chýb. Práve po neúspechu tejto hry v roku 2014 sa Marvel rozhodol, že Activisionu už licenciu nepredĺží a že Spider-Man potrebuje kvalitu typu Batman Arkham. Gameloft, mobilnú éru gamingu Spider-Mana. Spider-Man Unlimited bola veľmi populárna behačka, takzvaný runner, tom hrá na mobiloch. The Amazing Spider-Man 2 bola už taká slabá hra, že Marvel musel zasiahnuť a prakticky im vytrhli licenciu z rúk. Tu, milí diváci, prichádza na scénu Sony a štúdio Insomniac.